Milá Romanka, je večer a ty si ideš s láskou venovať týchto pár vzácnych minút len pre teba ako odmenu za celý tvoj dnešný deň. Pohodlne sa ulož, zavri svoje oči a priprav sa na pár hlbokých nádychov a výdychov, ktorými ťa prevediem. Nadýchovať sa budeme na 4 doby a vydychovať približne na 8 dôb. Budeme teraz dýchať párkrát spolu, aby sa tvoje telo úplne uvoľnilo. Pri nádychu skús vnímať, ako by si vdychovala do seba zlaté svetlo, ktoré v sekunde tvojho nádychu presvetlí celé tvoje telo a vytvorí v tvojom strede okamžite špirálu, ktorá sa točí. Tá točiaca zlatá špirála ako by v tebe vnútri nasávala do seba všetko ťaživé, všetko staré, čo ti už neslúži. A pri predĺženom výdychu toto všetko staré z teba vychádza von a akoby mizne v priestore. Priprav sa na prvý hlboký nádych. Nadýchni sa na 4 doby a zhlboka vydýchni na 8 dôb. Znova sa pomaly hlboko nadýchni na 4 doby a pomaly vydýchni na 8 dôb. A teraz posledný hlboký nádych na 4 doby a posledný hlboký výdych na 8 dôb.